A gól číslo 22 pre Zelenovi Eli zariadil hráč číslo 4 Tommy Jerry Mažar. Sieť hrá číslo 1, Kubo Krupa! Číslo 10, Red Matáš. Pacienta bolo sa minúta, 24. domáci gól, sieťa číslo 7, Mišo Hrba. Minúte 15. gol pre Rusieteva číslo 14, Pálo Škábo. Sieť hrá číslo 27, Rado Peklák. Peklák.
30. minúta, 16. gólpler, osvietená číslo 10, Reo Máťáš.